Prvňa včera bol ďalší protest pred Bonaparte. Viete to nejako komentovať? Má ešte minister vnútra stále vašu dôveru? Pán premiér. Pán premiér, o čom rokoval teraz koaličná rada? Prečo nám nemôžete odpovedať? Pani Vedovská, poprosím veľmi pekne. Jestli ste tlačený odbor do vlády existuje. Ak máte nejaké otázky, tak obráťte sa na tlačový odbor a dostanete odpoveď na vaše. A na zóni má práve na vaše názor. Nemôžete zastaviť a odpovedať. Tak prečo nezastavíte a neodpovedáte na otázky o protestoch a o koaličnej rade? Tlačový odbor do rady vlády sa páči. A na zóni má váš názor. Tlačový odbor nám vôbec neodpovedal. Koaličná rada nesúhlasí s návrhom na odvolenie Kaliňáka. Tretia záležitosť. Prečo nesúhlasí? Lebo nesúhlasí. Ale lebo to nejako rozviesť? Prosím vás, buď viem informovať o všetkom, alebo nemáte záujem. Môžeme sa aj takto dohodnúť. Dobre? Takže neprerušujete ma, idem ďalej. Potom sme hovorili o tom, že do konca júla sa pripravia materiály, návrhy, ktoré posilnia verejnú kontrolu orgánov, zvýšia dôveryhodnosť v takých inštitúciách, ako je povedzme policajný zbor alebo prokuratúra. K tomu pánovi Kaliňákovi, ak sa môžeme opýtať, že prečo vládna koalícia dôveruje pánovi Kaliňákovi, keď v celej kauze je stále veľa otázok, na ktoré sme nedostali odpovede, aby sme mohli uveriť tomu, že to nevyšetrenie pána Baštrnáka nemalo nič spoločné s jeho vzťahmi pána Kaliňáka. Pani redaktorka, veľmi správne ste sa vyjadrila. Je veľa otázok. Otázky, indície nie sú dôkazy. Preto sme sa takto rozhodli. To znamená, že viete, naďalej sa vyšetruje kauza Baštrnák, bol otvorený, vyšetruje sa a počkáme na výsledok. Vy ste kedysi mali také stanovisko, že chcete, aby pán Kaliňák vysvetlil verejnosti otázky, ktoré ju zaujímajú. Nás napríklad teraz zaujíma zmluva s pánom Baštrnákom, ktorú podpísal, alebo aké výške bola pohľadávka, ktorú od neho kúpil, prečo kúpil inú firmu za euro. A pán, či bol na svadbe s pána Baštrnáka. A pán Kaliňák nám hovorí, že už som na všetko odpovedal. Podľa vás je to v poriadku? Musíte sa jeho pýtať. Ináč to, že niekto s niekým bol na svadbe, problém nie je. Ja tiež chodím na niektoré svadby, kde ani polovicu ľudí nepoznám. Ale asi si pamätáte, no, že ste boli na niekoho svadbe, nie? No určite, že si pamätám. Ale prečo by nám pán Kaliňák nemal odpovedať na to? To sa musíte opýtať, nie, pani redaktorka. Vám ako jeho koaličnému partnerovi to neprekáže, že on tají tieto informácie? My sme dostali informácie na základe tých informácií. A som povedal to, čo som povedal. Potrebujeme dôkazy. Čo hovoríte na to? Vy hovoríte, že počkáte si na koniec vyšetrovania a to... Myslíte vážne, že dôverujete polícii, ktorá to už raz utopila, prokurátorom, ktorí to už raz utopili, že to vyšetria? Fakt tomu veríte? Alebo to len tak nám hovoríte, že aby ste nás odbili? Keby som vás chcel odbiť, tak sa otočím a neviem preč. Prepáčte, keby som vás chcel odbiť, tak sa otočíme, idem preč. Ja vám chcem odpovedať a samozrejme ten verejný tlak mení napríklad aj konkrétne konania, aj vyšetrovateľov, aj policajtov a tak ďalej. Tomu zase vy musíte veriť, nemusíte, teda ja vám ale odporúčam, aby ste verili. Tak ako by ste mali napríklad tomu veriť, že tí, ktorí útočia, teraz hovorím o opozícii, takýmto spôsobom, prečo nechcú vypovedať? Pán Bugár, ale veď orgány činné v trestnom konaní musia konať z úradnej povinnosti. O tom, že pán Kaliňák kúpil ten podiel od Baštrnáka možno pod cenu, všetci napísali, ako tam nie je potrebné, aby tam chodili nejakí poslanci to vypovedať. To treba proste preveriť. Ešte raz, ja hovorím o ďalších, hovorím o ďalších informáciách. Tak preto vám tvrdím, že pokiaľ budú dôkazy, viem, čo mám robiť. Ale na základe indície, na základe rôznych obvinení určite konám. Čo sú dôkazy podľa vás? Čo bude podľa vás ten moment, ktorý... Počkajte na vyšetrenie celého prípadu. Predpokladám, že teraz vyšetrenie Baštrnáka a jeho rôznych možných kauz, ja si myslím, že bude iné. Spýtate sa vy Kaliňáka, či bol na tej svadbe Baštrnáka? Viete čo, ešte raz, mňa svadba nezaujíma. Ale to by ja chodím, svedčilo o tom, pani rektorka, už som odpovedal. To nesvedčí o ničom. Ja chodím na svadby a tiež neviem, kto všetko tam je. Ja dokonca raz som zistil, že v Dunajskej strede na fotbale, po fotbale, to bol veľmi dávno, tam sa objavil, ako sa volá ten papačov,
mafiof, šéf mafie. Pápaj. Pán, také pekne. Aj som sa otočil, ale keby som ho nepoznal, možno nakoniec vznikne ešte aj fotka. Ale preto hovorím, že ženichovi a neveste, ale, nie o hosťoch, ale, ktorí niekde sa tam objavujú. Prepáčte ešte raz. Ak na základe toho chcete ukrižovať, chcel som niečo iné povedať, ukrižovať Kaliňáka, ja si myslím, že ste neumili. Nie na základe toho teda. Ak sa, povedzme, na základe nového vyšetrenia Baštorňáka zistí tam určité prepojenie, že mohol porušiť zákon, to je potom ten prípad, kde musíme konať.